Zoznámte sa so školou. Žiadne pravidlá, žiadne tresty, úplný bordel. Stále hľadáme pomoc pri vyčesávaní vší. Sú to vaše deti, vaše vší. Aká tu ešte nebola? Nehádzeme, prosím vás, tie servítky. Riaditeľ Anton. Skúšala si niekedy použiť humor? V mojom prípade vždy zaberie. A jeho strelený tým. A určite by z vás neubudlo, keby ste začali viacej participovať. Dobré ráno, deti milé. Dram ta da da dom. Ak ju budem počuť ešte raz spievať, normálne ju bachnem o tabuľu, prisahám. Tera, vyhatnite. Tajomný školník. Zlatý. Možno na povrchu. Vo vnútri má krehučký bordel. Rodičia, za mnou. Odbrzdené deti. Pusu, oči, otvoriť. A ich prepnutí rodičia. Na učičky oceľový hrebeň na hnedy. Som Bruno, vlasy Fiaduno. Toto je nenormálny hit. Dobré ráno, môj. V novom bláznivom seriáli Bola raz jedna škola od 14. februára na Jojke.